Zdravím vás, kryptonestore, na ďalšom update kryptomien, čiže pozrieme sa na chart. Zabudám to povedať, ale dúfam, že všetci, čo ma sledujete dlhšie, tak to určite viete. Tieto updaty nie sú na to, aby ste tradovali na páku, ale je to skôr pre tých, ktorí riešite spot market. Hej. Čiže tí, čo riešite nákup, následné vyčkávanie, hej, bez toho, aby ste sa mali báť niečoho takého, že budete zlikvidovaní na tej danej pozícii a následný odpredaj tých daných coinov, alebo pre tých všetkých, ktorí kumulujete nejaké coiny. Dobre, ak sa vám tieto videá páčia, like, ak sa vám nepáčia, dislike, poďme teda na chart. O chvíľku teda začne Atlas a dnes prídem so správami asi až v livestreame, keďže sa mi príliš nechce riešiť teraz osobitné správy. Dobre, poďme teda na niektoré coiny. Tými coinami budú zo pár coinov a tým prvým je Elrond, na ktorý sme sa nepozerali dlhšie, mám taký pocit. Čiže Elrond si nádherne prekonal svoju predchádzajúcu supportovú zónu, rezistenčnú zónu, následne ju pretestoval a odrazil sa. Pri Elronde treba pozerať takisto na tie isté body, čo skoro pri každých jedných kryptomenách. Čiže všetky kryptomeny, ktoré riešia niečo okolo budovania, tak zažívajú pekný pus smerom hore, vidíme to na Solane, vidíme to na Cardane, vidíme to na E3, čiže takisto aj Elrond, oni majú úplne vynikajúcu aplikáciu, čiže krásne odštartovali, prakticky ich bod retraceu, alebo teda vrchný bod, kde by mali dokázať až ísť, mali zatiaľ teda iba hodnotu, vystúpili na hodnotu $185 a ich taký top by mal byť na hodnote $194 až $195, čiže zatiaľ ešte trošička priestoru na to, aby vyšli vyššie. Ak by prišiel nejaký retest, keďže mali krásny progres smerom hore a sú prakticky už bližšie pri tej rezistencii, ak by mal prísť retest, stále sa treba pozerať na hodnotu 21. Skôr by som tu 21, lebo tá 21 na daily charte je ešte celkovo dosť vzdialená, alebo teda dosť nízko na hodnote $147, kdežto terajšia cena je $177 a ak pokiaľ Bitcoin nespadne nejak dramaticky smerom dole, tak myslím si, že by sme mohli sa pozerať skôr na tento level alebo teda následného supportu, čož nám prakticky súhlasí aj s týmito danými hodnotami, hej, keď si to priložíte tu na, alebo keď si nakreslíte tú supportovú líniu až odtiaľ, tak to by mala byť naša ďalšia supportová línia, kde by bolo celkom rozumné možno dávať prvé objednávky a to je na hodnote nejakých $160, $158, $160. Treba si vyčkať na tú 21, možno príde nejaký retest a následný bounce smerom hore na hodnotu $195, čiže celkovo e-gold vyzerá veľmi sľubne, jeho indikátory sú takisto naladené veľmi pozitívne ako pri viacerých iných altcoinoch, čiže veľmi dobre to tu navyzerá, takisto aj ADX sa nám začína postupne otáčať smerom hore, 1.20, čiže úplne perfektná vec. Bíci, keď tiknú smerom hore, tak to bude úplne pozitívum. Na 12 hodinov, keď to vyzerá takisto veľmi dobre, vyzerá to na ďalší push a progres smerom hore. Čo sa týka VT Crossu, zatiaľ žiadny signál vychladnutia, takisto aj Stochastic RSI, tu budú mať ďalší cross na Stochastiku a RSI-ko možno príde nejaký retest EMA-kom. Zatiaľ to teda na e-golde vyzerá sľubne. Skôr práve tu na si môžete všimnúť tú líniu, ktorú som tu teraz pred chvíľou zaznačil. Tá hodnota 158 až $160, to nám vyzerá ako ďalšia supportová zóna, keďže to fakt, že súhlasí aj s týmito bodmi, aj tu s tými zadnými bodmi a takisto už na 12 hodinovke je tu aj podpora 21. Čiže e-gold vyzerá takisto veľmi sľubne, možno tí, čo sa pozeráte, tak si tu stačí dať, keď ste na TradingView, tak si stačí dať to plusko, aby vám zadať si alert napríklad na 158 alebo $160, aby ste teda boli pripravení na nejaký limit nákup pri týchto prvých hodnotách. Celkovo najhorší scenár pre e-gold, keď sa pozrieme na to na 12 hodinov, keby no lepšie tie dané dáta, tak úplne najspodnejšia hodnota je $102, veľká podpora, takisto 200 na tom čarte na 12 hodinov, keď je na veľmi silnej supportovej zóne, alebo predchádzajúcej rezistenčnej zóne, čiže pokiaľ
sa nám e-gold udrží nad 120 dolárov, čo má kopec priestoru na to, aby tam teda zišiel, tak to je jeho asi taká najsilnejšia zóna a pokiaľ sa bude udržiavať práve nad touto zónou, e-gold nemal by mať vôbec žiadny problém. Čiže e-gold je jeden z tých coinov, ktorý vyzerá veľmi sľubne a veľmi dobre. Ďalej FTT to zažíva úplné šialenstvo a preto som vybral aj ten daný coin skrz toho, že dosahuje svoje nové all-time high. Celkovo preto sa treba pozrieť na nejaké supportové zóny a rezistenčné zóny, čiže jedna z takých tých väčších supportových zón je práve ten week na hodnote tých 55 dolárov, no ja by som sa skôr pozeral ešte na nižšiu hodnotu a to je taká tá ultimátka na FTT, čo by sa nemusela preráziť, ale mohol by tam prísť následný retest a to je hodnota zhruba tých 53 dolárov. Celkovo ADX vyzerá veľmi silno, trošička náznak vychladnutia na daily charte, VT cross kopec priestoru na to, aby sme sa išli vyššie a na Stochastic RSI tu je jemné naznačenie nejakého vychladnutia, ale zatiaľ iba teda náznak, ono raz, dva môže tu na trošička vychladnúť alebo takto byť market a následne sa odštartovať na vyššie high, čiže celkovo prvá tá hodnota tej kumulačky by mala byť zhruba na nejakých 62 dolároch, ak by sme otestovali 62 a následne sa od nej odrazili, bude to extrémne veľký a veľmi pozitívny signál, čiže FTX vyzerá na 12 hodinovke úplne úžasne. Fakt, že ten chart vyzerá troška lepšie než je napríklad Binance Coin na daily charte, tu nám máme jednoznačne a zjavne zaznačenú to predchádzajúce all time high, zatváranie na daily charte, zatváranie a otváranie na daily charte bolo predtým na hodnote 61,5 dolára, čiže to je tá vstupná brána. Prvá vstupná brána na ďalšiu kumuláčku, čo sa týka FTX tokenu. Myslím si, že FTX burza má našlepnuté veľmi dobre aj budú spaľovať tie dané coiny, celkovo viac a viac projektov sa tam spúšťa a aj vďaka tomu, že sa tam spúšťajú rôzne AEO alebo IEO projekty, tak to bude odštartovávať FTX token vyššie a vyššie skrz toho, že veľa ľudí to nakupuje, aby sa zapojilo do rôznych zaujímavejších projektov. Čiže prvé hodnoty kumuláčky zhruba nejakých 62 dolárov, ďalšie hodnoty zhruba tých 54 až 55 dolárov a taká tá najsilnejšia hodnota by sa mala držať na 42, keď celkovo tu vidíme podporu aj rôznych EMA-ok. Tie EMA-ka, alebo teda FTX vyletel trošička rýchlo smerom hore a môžete si všimnúť, že tá 21 je presne na tej predchádzajúcej zóne rezistencie. Zhruba nechcem ťahať takýto mega kanál, hej, keďže nemám rád takéto veľké hodnoty, ale taká tá ultimátka si môžete všimnúť tu, keď si predstavíte tú líniu už a spolu s toho súhlasí aj s 21, že je to na hodnote zhruba nejakých 51,2 dolára. Dobre, ďalším coinom na holenie je Chainlink. Chainlink, ako vidíte, nádherne štartuje, prakticky prekonal tie predchádzajúce zóny rezistencie, ktorú sme tu na prakticky mali, ktorú sme nevedeli prekonať. Celkovo sa dostáva nad hodnotu 200 na daily charte, následne otestoval tú predchádzajúcu rezistenciu na hodnote 20,8 dolára, čo sa prakticky stáva práve z tejto danej hodnoty supportová zóna. Ďalej, na čo sa môžeme pozerať na Chainlinku, sú tie vrchné hodnoty zhruba tej 32 až hodnota 34 a následne môže prísť nejaké vychladnutie, čiže medzi 32 a 34 dolármi. Skôr by som typoval teda tú vrchnejšiu hodnotu tých 34 dolárov, to by bol vynikajúci ultimátny target, hlavne skrz toho, že ako nádherne a silno prekonal tú 200-ku, prakticky Chainlink na daily charte už je tak ako Bitcoin nad všetkými zásadnými EMA-kami, čož je vynikajúcim pozitívom. Veľké odrazenie a veľká podpora je na hodnote 24,5 dolára, z čoho sa stane silnejšia supportová zóna, čo je úplne úžasné. Čo sa týka indikátorov,
tie sú totálne nasmerované smerom hore, vôbec žiadne vychladnutie marketu, takisto aj VT Cross a Stochastic RSI, to je nasmerované, alebo bici to majú pod kontrolou a sú nasmerované smerom hore, máme tu aj otočenie na Stochastic, na ADX-u, pardon, s tým, že to je na hodnote 13 bodov, čiže potrebuje sa ešte vyšľapať hore na 20, 12 hodinovka, vyzerá veľmi pozitívne, takisto síce stále pod 20 na hodnote ADX, na hodnote 16,7, čiže potrebuje ešte sa dostať na vyššie hodnoty na 12 hodinov, keď takisto vôbec žiadne otáčanie, možno trošička vychladnutia alebo náznak vychladnutia práve na Stochastic RSI, ale to príliš veľa vecí tam neznamená, hej, keďže to je taký najfluktuálnejší indikátor. Zatiaľ teda chainlink vyzerá fakt, že dobre, ak by sme mali hitnúť ten daný target tých 34,5 dolára, tak by to bolo niečo okolo tých 15 dolárov. Následné možné vychladnutie a otestovanie možno tej hodnoty 30, na ktorej sme práve teraz. Čiže celkovo tento coin ešte nestihol odpáliť, aj keď má nádherný progres, ale čo sa týka Chainlinku, bolo úplne vynikajúce, že dosiahol veľmi pekný progres od toho prakticky nájdenia svojho dna a to dno bolo na hodnote zhruba nejakých 13 dolárov. Krásne vyšľapal 125 dolárov, zažil svoju konsolidáciu, čiže to je úplne úžasné, že to netrvalo jeden deň, ale prakticky otestoval si viackrát túto danú hodnotu a následný progres smerom hore. Čiže Chainlink vyzerá veľmi zaujímavo, čo sa týka väčších timeframeov. Takisto aj Litecoin. Litecoin má veľmi podobnú, alebo teda nie že až takú podobnú, ale zatiaľ robí veľmi podobné veci ako Chainlink, ako si môžete všimnúť, keď si prirovnáte tie charty, tak si môžete všimnúť, že sú tam určité podobnosti s Chainlinkom a to hlavne skrz toho, že keď sa pozriete na Litecoin a pozriete sa na Chainlink, tak Litecoin je v takom markete alebo v takom období, kedy Chainlink prakticky už prerazil tú svoju 200-ku a ťahá sa vyššie, má tu aj krásne signály, takisto aj Litecoin dostáva signály s tým, že jeho rezistencia, a už sa prepnem, hej, keďže to vidíte to porovnanie, že Litecoin je zatiaľ teda na daily charte pod 200-kou, Chainlink je už nad 200-kou, čiže to je obrovské pozitívum, čo sa týka Chainlinku, alebo preto Chainlink vyzerá trošička lepšie, ale tu sa môžeme pripraviť na Litecoin. Skôr si myslím, že Litecoin by mal slúžiť čisto a čisto na možno krátkodobejšie portfólio, skrz toho, že nedosiahol až také extrémne all-time high, ako dosiahol Bitcoin voči roku 2017, čiže práve preto ja sa nejako príliš nespolieham na Litecoin, že bude lepším performancom, než je napríklad Ether, alebo Solana, alebo Bitcoin, čiže ale dá sa to využiť, dá sa na to pripraviť prakticky, keď bude nasledovať taký istý scénar, ako nasledoval pri Chain Linku, tak po prerazení tej danej 200-ky tu na vidíme poslednú alebo teda ďalšiu rezistenčnú zónu a tá je vzdialená zhruba nejakých 31%. Čiže zatiaľ teda jednoznačná a jasná rezistencia na 200-ke, preto si to treba zaznačiť alebo možno teda zariskovať a vstúpiť do pozície už práve teraz, ale je tu ešte jedna rezistenčná zóna, ktorá by mala byť zhruba na nejakej hodnote 194 dolárov pre Litecoin. Zase, čo je pozitívom, sú práve EMA, ktoré ťahajú Litecoin smerom hore. Indikátory sú naladené veľmi pozitívne, hej, sú nasmerované Stochastic RSI a takisto aj RSI je nasmerované s EMA smerom hore. Takisto tu máme signál, čerstvý signál na VT Cross v bullish teritoriu, alebo teda otáčanie v bullish teritoriu a takisto tu máme aj pozitívny BC Cross na ADX-e, zatiaľ teda ADX takisto ako na viacerých chartoch na daily charte je pod 20, čiže na hodnote 16 bodoch. Čo sa týka 12 hodinovky, tam je trošička zastavenie a to hlavne, alebo teda trošička také vychladnutie a to môžeme hlavne teda prirovnávať práve k tej 200-ke, ktorá je na tej hodnote 193 dolárov, ale ostatné indikátory nám naznačujú jednoznačne pusmerom hore.
Uvidíme, že či teda príde na RSI-ku s EMA-kom odrazenie alebo cross. Celkovo na 12 hodinovke si môžete všimnúť nádhernú podporu 200 EMA-ka. To je presne táto daná línia. Čiže ak by sme mali zažiť ďalší leg down, tak ak neprekonáme a ak neprepadneme cez túto danú líniu, tak bude vyvíjaný stále väčší a väčší tlak práve na tú rezistenciu na tých vrchných hodnotách medzi 190 a 193. Čiže Litecoin sa možno pripravuje na niečo veľmi zaujímavé, čiže máme určené jednoznačné hodnoty, čož je veľmi dobré, čo sa tradingu týka, hej, tú hodnotu rezistencie ďalšiu, ak by sme teda zažili nejaký breakout a budete sa pozerať na nejaké zredukovanie pozície, tak by to malo byť pri nejakých $238. Dobre, ďalším coinom na holenie je Utrust. Utrust vytvára krásny kanál. Pri Utruste to môže byť celkovo jednoduchšie a to hlavne skrz toho, že môžete si všimnúť, že tu máme jednoznačnú a nádhernú krásnu rezistenciu zhruba nejakých na nejakej hodnote 0,52 centu za jeden Utrust a potom tu máme veľkú supportovú zónu alebo veľké supportové odrazenie a to práve od 200. Tá 200 a podporovaná aj 21. Tá 200 práve teraz sedí na hodnote 0,41 centu za jeden Utrust, čiže toto je krásny flag, sa nám takýto vytvára alebo taký zigzag efekt, ako si môžete všimnúť a následne, ak by sme mali prekonať práve túto danú hodnotu 0,53, tak sa treba pozerať na hodnotu 0,70, vrchná hodnota 0,70 a tam sa tiež dá nabiť niekoľko percent a to až 53%, čiže celkovo veľmi dobrý, veľmi zaujímavý chart, ten zigzag efekt by mal byť zhruba, si môžete všimnúť, aj že sa nám to tu vytvorilo viackrát, čiže dúfajme, že to bude taký istý efekt, hej, tu nás sme mali také zastavenie, schodík, ďalší zigzag a dúfajme, že to teda bude vyzerať nejako asi takto pri Utruste, celkovo Utrust, veľa ľudí je na to pozitívne naladené a hlavne skrz toho, že to má byť teda krypto PayPal, čiže asi toľko k Utrustu, čo sa týka indikátorov. Indikátory nie sú až tak najpozitívne nejšie naladené, hej, stochastik RSI, veľké odmietnutie, RSI je nasmerované smerom dole, čiže možno príde ešte nejaký retest alebo teda otestovanie tej danej hodnoty supportovej hodnoty 0,41. Ak sa ale držíme, ak sa teda budeme držať nad hodnotou 0,40, tak je to len pozitívne. Problém nastane až po prekonaní práve tejto línie, tej 0,38 až 0,40 centa. Celkovo VT Cross má ešte kopec priestoru na to, aby sme otestovali tie nižšie hodnoty, alebo teda aby sme hitli ten target 0,41 a čo sa týka ADX je naladený stále veľmi pozitívne. Vyzerá to tu tak, že chcelo by sa to tu aj otočiť, ale ADX je nasmerovaný smerom dole, čiže na daily charte je to mierne vychladnutie, takisto aj na 12 hodinovke, čo sa ADX týka, na 12 hodinovke je tu ďalší signál na VT Crossa, ale skôr by som ho teda ignoroval. Je to také, že najlepšie by to bolo úplne vstúpiť do pozície nad hodnotou 0,50 3, ale zase sme na veľmi blízko pri supportovej zóne, čiže preto sa na to takto treba pozerať, že treba si určiť tú danú range a čo sa týka tej range, tak tá je jednoznačná, hej, ak by sme mali sa pozrieť na nejaký long, tak sa pozrite, že ten downtrend, alebo to, že kam by sme mohli spadnúť, nám predstavuje zhruba nejakých 13% a tá vrchná hodnota targetu nám predstavuje až nejakých 55%. Čiže risk-reward ratio je úplne vynikajúce, hej, 4,8, čiže celkovo by sme mali stále ísť do risk-reward ratio nad dvojkou, hej, aby bolo teda nad 2. Čiže celkovo veľmi zaujímavý coin, možno na nejaký vstup. Ako som hovoril, je to, všetky tieto charty sú skôr na spot market, nie na nejaký limit trade, hej, čiže treba si na to dávať bacha. Takisto aj Avalanche nám ukazuje ďalšiu obrovskú silu tých rôznych budovateľských coinov. Prakticky sme otestovali tú supportovú zónu, ktorú som naznačil už dávnejšie na nejakom livestreame, keď ten Avalanche zažíval celkovo veľký boom a nádherne sme sa odrazili práve presne od tej danej zóny, celkovo podporovaná práve tou 21, čiže veľmi silnejší alebo teda silnejší support by mal byť na hodnote $38. Následne prekonal aj tú weak zónu, ktorá tu bola,
Čiže to je celkovo pozitívum a ďalšie hodnoty, na ktoré by sme sa mohli pozerať, je až fakt tak, až ten test tej vrchnej rezistencie, možno ešte nejaké zastavenie na, 50, zastavenie na nejakých 50 dolároch, ale potom ten top je na 54. Zatiaľ teda indikátory nám naznačujú vôbec žiadne spomalenie toho downtrendu, čiže celkovo, alebo teda downtrendu, hej, vyklesania, celkovo to vyklesanie, možno ešte teda raz otestujeme tú 38, aspoň podľa indikátorov, ktoré na daily charte sa zatiaľ nechcú vôbec otáčať a ju teraz proste vystrelil šialeným tempom. Ak sa udrží medzi týmito hodnotami nad 37 a 41, tak čo sa, pardon, nie Utrust, ale Avalanche, tak Avalanche môže byť na veľmi dobrej ceste k prebitiu práve predchádzajúcej rezistencie, takisto aj ADX, brutálne vychladnutie, 12 hodinovka nám naznačuje trošička väčšie vyklesanie, celkovo každá táto hodnota EMA-ka bude nám reprezentovať nejaký signifikantnejší level supportu. Zatiaľ, ako som hovoril, treba sa pozerať na hodnotu 38 dolárov. Stále tomu dajte plus, minus, niečo, hej, aby ste nemysli tú danú príležitosť. Treba si tu nastaviť alerty. Zatiaľ teda ADX nezaznamenáva vôbec žiadny cross, čiže je tu aj veľké odmietnutie medveďov. Zatiaľ nie je príliš veľký záujem medveďov, no bíci sú už takisto pod hodnotou 20, čiže to vychladnutie asi teda nezažijeme nejaký dnes alebo zajtra nejaký odstrel smerom hore. VT cross presne na tom danom teritoriu, stále v bullish teritoriu na 12 hodinovke. EMA-ko odmietnutie, čož nie je príliš pozitívne, teda 12 hodinovka nevyzerá až tak dobre ako daily. Na 4 hodinovke postupné otáčanie. VT cross síce v bearish zóne, ale nasmerovaný smerom hore. ADX tu na tiež trošička ľudia stratili záujem. Čiže možno si na to počkáme trošičku dlhšie, možno to nebude nejaká šialená strela okamžite zajtra, ale treba si nastaviť nejaké nejaké hodnoty nákupky, hej, ak by to malo prakticky práve teraz ísť na nejaké hodnoty supportu, alebo teda ak by sa mala udržať tá supportová línia, hej, spolupracovaná v spolupráci s tou 21, tak je to down zhruba nejakých 11% a up target až nejakých zhruba na predchádzajúce all time high je 28%, čož nám predstavuje to risk reward ratio nad dvojkou 2,41, čiže celkovo myslím si, že veľmi zaujímavý scénar ďalší, alebo teda na prípravu, hej, keďže Solana prakticky tá odpalila a Cardano odpalilo a musíme sa pripraviť na coiny, ktoré ešte neodpálili Dekel, a tým coinom ďalším je práve Waves. Waves zažíva takisto veľkú, ale že veľkú podporu na daily charte 21. Vidíme, že Waves prekonalo tú, a ja som to tiež vysvetľoval pred zo pár dňami na livestreame, kedy sme rozprávali o Waves. Mám taký pocit, alebo som to dával aspoň na Twitter. Veľká zóna rezistencie, hej, raz, dvakrát, trikrát otestovaná. Takisto tu bolo veľký test, predtým to bola supportová zóna, následné prerazenie tej danej zóny, vytvorenie nejakého veľkého, ja si odstraním tieto, tento ešte nie, tento si môžem, aby to vás nemiatlo a takto tieto zóny budú signifikantnejšie, ale táto by mala byť taká najzóna, čiže teraz sme práve na rezistencii, určite neísť do longu, alebo teda počkať s nejakou nákupkou, aj keď indikátory vyzerajú veľmi pozitívne naladené, vôbec žiadne otočenie ani na RSI-ku, ani na VT crosse, trošička vychladnutie na tých bíkov, medvede vôbec o to nemajú záujem, ADX nasmerovaný smerom hore, čiže stačí nám tu tí a tá rezistencia nám nemusí ani príliš vydržať a to by nám znamenalo, že prekonanie práve tej rezistencie by nás mohlo dotiahnuť až na ďalší top, čože 16% plus tie weeks dosahovali až hodnoty nejakých 41, skoro 42 dolárov, čož je 35% progres, čiže buď vstupovať do tradu práve po prerazení a potvrdení toho daného kanálu, ak prerazíme, po väčšine býva taký scenár, že prerazenie nejakej supportovej zóny, možno nejaké odrazenie o 33, následný by mal prísť test predchádzajúcej rezistencie a potom ďalší nátlak smerom hore, hej, alebo nové vytváranie si all time high, čiže takýto môže byť scenár, čiže buď treba si počkať na prerazenie a fakt, že ešte čakať po prerazení, že či príde retest tejto danej hodnoty, alebo príde nejaká konsolidácia, keďže celkovo prakticky Wave zažíva veľmi pekný progres bez zastavenia, spravil nejakých 33%, čiže ak by mal
mal vystúpiť až na tie hodnoty nejakej 35-ky. Čiže by sme sa mohli pozerať až na 45%, po 45%, ak by prišiel retest práve hodnoty 30-ky a následné odrazenie, práve vtedy treba vstupovať zhruba pri tej 30-ke do pozície, alebo môže ešte nastať ďalší scénar a ten je zatiaľ teda podľa ADX a podľa Daily Chartu vyzerá to tak, že minimálne podľa ADX, ak sa tá zelená línia nasmeruje smerom hore, máme šancu na prekonanie práve tejto hodnoty, no po väčšine to býva takto, alebo celkovo by to nebolo príliš najhoršie, ak by sme sa teraz odrazili a zažili by sme nejaké odmietnutie, otestovali hodnotu práve tejto rezistencie, možno troška vyššie na hodnote nejakých 27,5, následne obrátenie sa smerom hore a testovanie zase tej rezistencie, čož je hodnota 30,5. Čiže veľmi zjavné veci. Ak rozprávam príliš rýchlo, spomalte si to, zapíšte si to na papier, pozaznačujete si to do chartu a aspoň budete mať nejaké targety. Čiže celkovo zaujímavé veci. 12 hodinovka vyzerá veľmi sľubne, takisto hej, už iba bíci sa potrebujú otočiť smerom hore a fakt, že budeme mať kopec priestoru alebo viac možností na to, aby sme prelomili práve túto rezistenciu. Zase záleží to aj hlavne teda nad Bitcoine. Na Bitcoine dúfajme, že sa teda neotočí, ale Waves vyzerá veľmi dobre. A čo sa týka 4 hodinovky, takisto ADX trošičku vychladnutie, hej, aspoň teda toho bíčieho sentimentu. Čiže to, ak sa otočí dvojhodinovka, štvorhodinovka, veľmi pozitívna na každom jednom indikátore. Dvojhodinovka sa už točí smerom hore, ADX sa potrebuje tiež otočiť smerom hore a fakt, že veľký nátlak, hej, na túto rezistenčnú zónu, čiže Wave vyzerá takisto veľmi silno. Toto by boli coiny na dnes, prídem ešte v livestreame, asi teda dúfam so správami, ak nie, tak spravím čisto a čisto len správy. Ja vám prajem pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.